Pipo, ahoj. Narobení sme, tu máme odstavené autíčko, tu je vstup. No a takto sme to všetko vypílili. S ničím sme sa nekockovali. Koláčik od maminky. Vyzerá, ako by sme všetko zjedli. Starky, aj ty si tu, Starky. Serus, to všetko, čo je naložené, Starky musí zaplatiť. Starky, video robíme, Starky. A on sa nastavuje, tak. Čakaj, idem to teda. Ukáž, Starky. Toto všetko sme tu. Keby ste ešte tú borovicovú vôňu cítili. Starky, video robím. Na vode, akože na vode ste ma držali, hej? Áno, tak presne tak, ja to vám to ukážem. Tak. Toto by mohlo byť miesto budúcej chaty. Toto tu zrovnáme. Až po tie stromy. Tu dáme všetko do roviny. Všetko sme toto vyčistili. Až takto. No. Teraz sme na spodku pozemku, toto je spodná hranica. Tuto vlastne začína pri tomto pni. Toto sú to VN-kové napätie. Tam máme výhľad. Aj tam máme výhľad. Také toto vyzeralo predtým, to sme už u susedov. Takto to teraz vyzerá naše. Vidíte krásne. Teraz to všetko zrovnáme a môžeme vybavať. Tento zrastu musíme zrovnať. Takto sme to všetko vyčistili. A toto je spodný roh. Pretriedili sme trošku. Hotovo.